Čaute lidičky, to je Janík a chcem vám povedať, že môj kamoš Chris alebo Lukáš, čo bývajú, no kašlem, ale to nič, že toto si nevšimajte, tu mám napísať. Povedz do komentáru, kto Lukáš alebo Chris dali našu Wi-Fi. Skúste uhádnuť. Keď neuhádnete, tak nedostanete milión peniažky a ja mám Ronaldo 3. Dajte do komentáru Ronaldo. Dobre, prestaneme z randy. A že fakt, lidičky, fakt, poviete mi, kto myslíte, že kto? Ja to ešte dám na šot, ale na šot dám. A keď to uvidíte, prosím, a trebujem to od Belly. Od Belly? Stop. Chcem si vo button, že by som predávala, aby som mohla moju rodinu, moju mamku, tačka, brata, dcera a jedna babka. Čomu jedna babka? Jedna zomrela. To ten, čo dedo u nás býva. Jaká mama? Ja som už milión let. Pane Bože, kde som? Dobre. Pomôžte, že by som nehrešil. Hreším. Ale to sa už zmení. Ja už nebudem hrešiť. A už čekám, úplne ďaleko. Kamoši. A ja chcem, že by ste mi pomohli čo? Dať 100 lajkov. Ale chcem, keď bude 100 lajkov, budem oslavovať. A niekoho pozvem, keď býva na Slovensku a v Krompáchoch. Nemáte čo makam. Neviem. Počkaj, nemám červené oči. Ne. Dobre. Takže nosím koňavi, ja nosím. A balíme skôr Mikuláša v škole. Včera sme mali Mikuláša. Ale viem, že to nie je pravý Mikuláš. Nie pravý, je to pravý Mikuláš. Neboť je to pravý Mikuláš. Také srandičky, že nie je to pravý Mikuláš. Ale je to. Asi vystrihnem toto. No, nevystrihujem ani furt. Jo? Takže dávajte lajkičky, odbery, prosím. Viete? A že by ste poslúchali, lebo ja prídem ako čert. A keď ste príde, že prídem ako čert. Au. Mali sme dnes, keď sa začnú. Počkajte, tu.
sa som nenašol. Skúsime pohľadať, či nenájdem. Asi nenájdem. Dobre, nevadí. Fakt. To je plišák. To nie. Ja doma ja nenájdem. Fakt. Ja si toto rohy nenájdem. Také modré svietiace. Keď ste videli v kostole Klumpáko na Slovensku. Ja. Počkajte. Čo ste tu práve videli? To také návamoká od mamky. A viete, čo znam? Ale ja to furt inak trafím. Tak má byť. Tak. Poďku vedejku. Čau. To je ospan. Dobre. Neviete, že som ja. Tá býva jedna moja sestra kde to u nás na Slovensku niekam alebo v meste. No. Tam býva. Tak neznám, že? Ja furt zabudnem. A hej, 14. A keď neveríte, spýtajte sa jej. Ale pozor, je tam jeden malý diabel, čo ho musím... Nepočúva. Ale počúva? Skľudni sa. No. Tá. Dajte to do videa. Dám to do videa. A dúfam, by som rád spal, ale tak nechcem. A viete čo, hrajem právko. Viete? Prepáč, to musím toto takto. Lebo... Hater. Hater. Danglese. Aj. Počkajte. Ešte vydám ďalšie videjko. Hneď, teraz Hneď, keď to skončí. Čau.